víťazom mužskej dvojhry Empire Futures Trnava pre rok 2017 Danilo Kaleničenko, Ukrajina. Aký bol ten dnešný zápas? Bolo ťažké poraziť super, alebo bolo to druhosvetová bitka? Bolo poprvé veľmi ťažké super. Musím uznať, že som aj čakal, že to bude dobrý zápas a tak aj vyšlo. Pre mňa bolo najťažšie sa vyrovnať a skoncentrovať sa po ťažkom týždni na do finále. Som bol včera veľmi unavený a dosť neskoro sme skončili aj double v finále. Tak najdôležitejšie bolo sa zregenerovať a byť pripravený na tento finál. Napriek tomu to vyzeralo, že v treťom sete máte viac síl ako super. Asi hej, skôr ja si myslím, že to je mentálna stránka ako fyzická, lebo fyzické si myslím, že sme boli vyrovnané a ja som bojoval s ťažkými podmienkami aj sám so sebou, takže som rád, že to vyšlo. Vyhrali ste dvojhru, štvorhru, dal sa povedať, že ste kráľom tohto turnaja. Čakali ste takéto výsledky? Tak vždy to je prekvapujúce, ale tak trénujem na to, aby som tie výsledky dosiahol, takže som rád, že som tentokrát sa mi podaril. Som na 100% presvedčený, že ani ja, ani on nehrali dneska najlepší svoj tenis. Tak ja si myslím, že tá mentálna stránka dneska bola rozhodujúca. Ďalší program teraz, aké veľké povzbudenie je to do ďalších zápasov? Tak určite veľké, trošku možno aj opäť je trošku tlak, nebudem už taký tlak na turnaj a možno budem trošku voľnejšie hrať. Budú aj nejaké oslavy v najbližšom čase, alebo človeka čaká hneď ďalší turnaj? Ja nemyslím si, že budeme nejakú oslavu, možno len posedieme teraz s trénermi, možno trošku oslavíme, ale čaká budúci týždeň, čaká zase ďalší turnaj v ťažkých podmienkoch, takže treba sa pripravovať na ďalší turnaj. Posledná otázka, kto ešte okrem trénera vás tu pozbudzoval? Mali ste tu niekoho? Mal som svoju manželku a v podstate dneska prišli dva tréneri z La Fortenis, kde trénujem, ma pozbudiť, za čo som im veľmi vďačný.